Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes nemáme príhovor našich zvyčajných rečníkov, ani otca Dominika, ani sestry Emanuely, ani Piotra, ale máme tu svedectvo. Veľmi pekné svedectvo, prvú časť. Erik nám potom povie, že kto to je, prečo sme to vybrali toto svedectvo. Ja len poviem, že je to svedectvo Marty Pšibili. Je to Poľka, tak neviem, Pšibili, asi Pšibili sa to číta. Je to veľmi známe teraz svedectvo v Poľsku. A hneď sa aj opýtam, teda vítam Erika z Biňovského slovenského dohovoru za rodinu. Erik, ahoj. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Ja možno predtým, ako pustíme to svedectvo, sa naozaj len tak jemne opýtam, že kto je tá Marta a prečo sme ju dali, to je svedectvo? Tak nie, celkom až pravda, že je taká ako mimo tých našich tém, pretože Marta Pšibila je jedna z aktérok veľmi známeho poľského filmu, ktorý nedávno vyšiel. Má veľký ohlas, má viac ako milión zhliadnutí za pár dní, volá sa Povolaný, tam sa predstavujú príbehy ľudí, ktorí sa obrátili. Ona je jedna z tých aktérok a jej svedectvo zaznelo na stretnutí bojovníkov Márie. My sme ju tam v podstate skontaktovali, dohodli sme sa s ňou, že radi by sme to uverejnili, dostali sme súhlas a práve preto vlastne natáčame túto reláciu online a dávame to svedectvo. Bude to mať dva diely, čiže toto je prvá časť tej svedectva. Dobre, poďme si teda vypočuť tú prvú časť. My potom po skončení už tradične spravím pár takých vstupov. Tých, ktorí ste tu prvýkrát, alebo tých, ktorí ste menejkrát, tak upozorňujem, že naozaj pod každou reláciou máme link na kontaktný formulár, kde ak sa chcete niečo opýtať v danej relácii, alebo doplniť, alebo dať nejaké svedectvo, alebo dať nejaký tip, tak stačí ten formulár vypísať. My máme každý druhý pondelok 21.00 reláciu online špeciál, ktorá je naživo. To znamená, že vždy tam v podstate kontaktujeme sa naživo, aj v čete v jednotlivých sociálnych sieťach, keď nám píšete, tak vieme odpovedať na tie otázky. Pozývame si hostí a odpovedáme na otázky, ktoré nám posielate. Je to celkom také už aktívne, naozaj je tam relatívne dosť ľudí stále pripojených naživo, takže je to také pekné, vytvárame také pekné spoločenstvo. Takže pridajte sa, každý druhý pondelok 21.00, relácia online špeciál. Poďme si teda vypočuť svedectvo a potom povieme pár vstupov. Zaprášam paniu Marte. Pozývam tu do presbytéria pani Martu, odovzdávam jej mikrofón, aby sa s nami podelila svojim svedectvom. Nech bude pochválený Jezus Christus. Nech bude pochválený Pán Ježiš Kristus. Kochani, ja bardzo ľúbim obrážať sobie Boha. Ja mám veľmi rada si predstavovať Boha, ktorý individuálne tvoriac každého z nás, že on vložil do našich srdc taký voľný priestor, a to v týchto výrobných nastaveniach, kde sa môžu vyplniť slova, že iba láska je tvorivá. Lebo Boh je Bohom, ktorý nám dáva neuveriteľnú slobodu. Lebo čo by to bolo za lásku, ktorá by nás držala na obojku? Moji drahí, ja som takúto lásku spoznala 18. decembra v roku 2016. Bol to zážitok neuveriteľne šokujúci, najdôležitejší, ktorý som doteraz zažila. Lebo počas celého môjho predošlého života Boh nebol na zozname tých všetkých prameňov, kde som hľadala svoje šťastie a krmila som sa počas týchto rokov všelijakým odpadom, rôznymi náhradami šťastie, ktoré mi vtláčal svet. Hovoriac, to ťa uspokojí. Drahý môj, ja pochádzam z domova krajine antiklerikálneho, kde sa o Bohu vôbec nerozprávalo. Ja si dokonca nepamätám ani veľkonočný košik, čiže toto absolútne minimum pre vlažného katolíka. Ale samozrejme, bola som pokrstená, neskôr ma poslali si spraviť predsväté príjmanie a pre mňa to bolo len také kostýmové predstavenie. Ja som vôbec nechápala, prečo tam idem. Obliekli ma do bielých šiat, založili mi veniec z krušpánu na hlavu. Ja som nevedela, že ja idem prijať telo živého Boha. A prvé sväté príjmanie na ďalších 23 rokov úplne ukončilo môj kontakt s cirkvou. A vidím čoraz viac, ako všetky naše zranenia sú tým priestorom konania zlého ducha.
kde on vchádza do toho priestoru a práve v týchto miestach, tak nevedome mu otvárame toľko brán. U mňa sa to začalo nevinne. Metalová muzika, čoraz tvrdšia, rúhavé texty, fascinácia okultizmom, špiritizmom, satanizmom, navšteva veštice, médium, epizóda s kartami Karota a vzťahy. Ja som bola závislá na vzťahu. Moje srdce bolo tak hladné po láske a muž vedľa mňa bol ten, ktorý označoval moju hodnotu ako ženy. Ja som nedokázala byť sama ani mesiac. Veľa rokov som bola podporovateľkou potratov. Ja som neznášala deti. A s hrdosťou som hovorila, že roky berúc hormonálnu antikoncepciu, keď sa pritrafí, tak sa jednoducho zbavím tohto problému. A bola som podporovateľkou eutanázie. Ako mňa iritovali staré, chorľavé osoby. Ja som sa nemohla na nich pozerať. Agresia a depresia, to boli moje dva základné striedavé sa stavy, medzi ktorými som balancovala, prelínajúca niekoľkými obdobiami, kvázi pokoja, keď som sa dokázala usmievať, ale tak všeobecne ja som cítila veľkú temnotu, ktorá ma pokrýva. Ale nevedela som, čo mám s tým spraviť. A prišiel taký čas, môj drahý, že začala som so strachom myslieť o svojej smrti. Ale nie preto, že pre neveriacu osobu to znamenalo konfrontáciu s koncom, ale preto, že som sa bála, že budem mať katolícky pohreb. Že keď ja zomrem, tak nad mojou trunou bude stať muž s kolárikom. To trápilo môj pocit. A to bol čas, kedy moja nech a nebudem váhať tu použiť slovičko nenávisť k cirkvi, ku katolíkom, všetkého, čo je sveté, dosiahla taký kritický bod. Začala som hľadať informácie o vystúpení, oficiálne odísť z cirkvi, s ktorou som nič nechcela mať spoločné. Bol to čas, keď pre mňa katolíci boli to leniví, nevďačníci, ktorí sa nevedia predierať týmto svetom a zariadiť si vlastné veci. A iba padajú na kolena prosiac svojho vymysleného Boha medzi mrakmi. A toto boli pre mňa katolíci. A Boh je tak úžasný. A keď som hľadala informácie, ako vystúpiť z cirkvi, krátko na to, od veriacej rodiny môjho tedajšieho partnera, som počula také slova. Táto veta vyjadruje to, po čom túži srdce každého človeka. A to od momentu našej existencie. A oni mi povedali, že Boh je láska. A prvé, čo bolo, bola sranda. Čo vy, katolíci, mi hovoríte? Myslíte si, že sa teraz obrátim? S vami budem kráčať nedeľu do kostola? Skladať ručičky spolu? Ale oni mali v sebe niečo, čo ja som nikdy nemala. Oni ma zlákali pokojom srdca, ktorý nepochádza z tohto sveta, akýmsi vnútorným svetlom, úsmevom a tou láskou. A začali ma prehovárať. Marta, poď s nami na svetu omšu s modlitbou za uzdravenie. Smiala som sa a po niekoľkých prehováraniach som podľahla. Prekráčam bránu kostola po niekoľko desiatkách rokov. Malý drevený kostolík. December je zima. A keby môj zrak mohol zabíjať, tak kňaz by sa ani nepriblížil k oltáru. A pozerám sa pohrdavo na katolíkov, ktorí vstávajú, kľakajú si, sadajú. A ja sedím so založenými rukami, lebo predtým si mám kľaknúť. A po skončení svätej omše, počúvajte, sa začala adorácia. A to bola prvá adorácia v mojom živote. Mala som vtedy 30 rokov a totálne neviem, o čo tu ide, keď ten muž s kolárikom z nejakej zlatej skrinky vyberá biele koliesko, ktoré umiestňuje do stredu stola a katolíci idú znovu na kolena. Zbláznili sa, predkým oni kľačia. A ja sa začínam reflexívne pozerať na toto biele koliesko a ďalší raz pľúvajúc Bohu do tváre. No a čo, Pane Bože, kde sú tvoje špeciálne efekty? Tá tvoja láska, radosť, pokoj srdca? No dávaj. A práve vtedy on prichádza s tou skúsenosťou, ktorá je lavínou zmeny
môjho života. Pozerajúc sa na toto biele koliesko, v tom momente ja zakúšam explóziu takej nehy, takú lásku, akú som necítila nikdy predtým, aj keby som skumulovala všetku lásku, ktorú som precítila vo svojom živote. To nie je ani dokonca 1% z toho, čo ja cítim, pozerajúc sa na to biele koliesko. Moje srdce ako púšť a tu prichádza vodopád nehy. Začínam sa triasť, ako keby ma niekto pripojil na elektrický prúd. Lavína ohňa od hlavy až po prsty na nohách. A ja neviem, čo sa so mnou deje, ale ja chcem, aby to trvalo už stále. A potoky slz, moja duša sa začína potiť týmto starým človekom, ktorý sa nachádza vo mne. Ja zavíjam v tomto kostole a cítim taký pokoj, aký mi svet nikdy nedal. A to je, drahý môj, ten moment, kedy si uvedomujem, že to všetky tieto roky bez neho, kedy som šla do ďalšej práce, k ďalšiemu mužovi, k ďalšej skupine známych, keď som kupovala ďalšiu fľašu červeného vína, alebo keď som išla do obchodu, aby som sa cítila ocenená, kupujúci kvalitné veci s dobrou značkou. A prichádzala som k týmto ďalším veciam s otázkou, naplníte ma? A nič ma nebolo schopné naplniť. A teraz trávia čas pred týmto bielým kolieskom. Cítim, že táto veľká diera v mojom srdci je vyplnená až po okraj, ako nikdy predtým. Že táto diera v srdci každého človeka má tvar kríža, a nič iné tam nepasuje. Že to Ježiš je ako taký veľký časť, puzzle. A jedine on. A začína sa proces obrátenia. Vôbec nie je ľahký. Generálna sveta spoveď. A to po 23 rokoch. Ja prichádzam k otcovi. A on vybehne na stretnutie so mnou vzrušený. On čakal a smútil. Očakával ma, pozerajúc s bradou opretou v dlaniach. A ja prichádzam pred neho taká, aká som, v špinavých šatách, smradľavá, hriechom tým všetkým, čím som sa borila cez všetky tie roky. A on ma prijíma. Neposudzuje. Mám pocit, že sťahuje zo mňa tie špinavé šaty a že mi dáva šaty nové, biele, čisté, sandály na nohy, prsten na ruku a takú hodnotu, akú som predtým nikdy nemala. A v nás je niečo také, drahí moji, že my nevieme tak naozaj prijímať Božie milosrdenstvo. Lebo my hodnotíme Boha ľudskou mierou a očakávame od Neho to, čo očakávame od seba samých. A toto je priestor pôsobenia zlého. Lebo mám pokračovanie tohto evanjelia. Keď ja, nová čistá, nové stvorenie a ten zlý sa motá okolo mňa a hádže mi pod nohy stránky, ako spomienku môjho bývalého života. A počujem ten jeho klamný hlas. Ty a dcera kráľa, nebuď smiešná. Ty sa vráť k sviniam, lebo tam je tvoje miesto. A on skúša mi odobrať túto hodnotu, ktorú som získala. A tu, milovaní moji, prichádza tiež s milosťou Mária. Lebo ja sa začínam zamýšľať nad scénou ukrižovania Ježiša. Lebo v písme sa nepíše, že stála pod krížom dobrého Lotra, ale pod krížom Ježiša. Ale stála tiež aj trochu pod krížom Dismasa, dobrého Lotra. A on videl, ako ona hľadí na Ježiša. A čo viac, som si istá, že ona tiež sa pozrela aj na toho dobrého Lotra, ako sa nikto nikdy na ňoho nepozrel. Dokonca aj jeho biologická mama, ktorá sa hanbila, že z jej lona vyšiel vrah. A možno, že práve ona mala túto veľkú spoluúčasť v jeho obrátení. A prichádza milosť viery v to, že to, čo je ponechané v tom drevenom bode ďalšej šance, tých jediných mreží, ktoré dávajú slobodu, že to už neexistuje. Bolo to moje druhé, prvé sväté príjmanie. A teraz by som chcela mať na sebe tie biele šaty a venček z krušpánu. Lebo prvýkrát v živote viem, koho príjmam. A to už nie je biele koliesko. To nie je žiadny symbol, žiadna oplátka. Toto je telo Krista. Pane, ja nie som hodná, aby si prišiel. Ale aj tak,
prichádzaš, birmovka, a odovzdávam svoj život Márii na základe rekolekcií podľa svätého Ľudvíka a idem si ako také malé dieťa, ktoré začína robiť svoje prvé kroky. Začína si niečo mrmlať. A ja maximálne cítim ten ochranný zrak hrdého rodiča, otca, ktorý sa pozerá, ako jeho dieťa napreduje, ktorý hľadá na internete, aby našiel, ako sa modliť ruženec. Učí sa modliť ako malé dieťa. Pozerá sa na ľudí v kostole, kedy si má kľaknúť a vstať. To dieťa nevie nič. Ak si myslíte, že je to len tak, lusknutím prsta, zlý duch veľmi o mňa bojoval. Zakúšala som rôzne demonické týranie. A hlavne najhroznejšie boli tie po prijatí Pána Ježiša v Eucharistii. Keď som cítila zvnútra, ako ma trhajú pazúry, hrozné škriabanie, a cítila som, že hostia, ktorú som prehrdla, po chvíli sa vracia naspäť a ničí mi hrdlo. Ale to Boh mi dal vytrvalosť k tomu, aby som to vydržala. Ľudsky by som to nikdy nezvládla. Dusenie v noci, kroky v byte, vrčanie psa. A hovorím vám to nie preto, aby som tu vytvárala nejakú hororovú atmosféru, len pripomenúť, že ako sa môžeme tešiť z reálnej prítomnosti Boha, takisto si musíme uvedomiť prítomnosť tohto druhého. Vtedy som išla, drahí moji, ku kňazovi exorcistovi. On mi podal vypísanú kartičku s bránami zlého ducha, s čím som sa stýkala. Ja práve všetko označujem. Modlíme sa a vtedy on hovorí slova, ktoré otvoria tému, ktorej sa chcem veľmi dotknúť. Tému úžasnej ženy celého vesmíru. Čiže Márii. A vtedy mi exorcista povedal, dieťa, pomimo toho, čo v tejto chvíli ty prežívaš, buď si vedomá toho, že si neuveriteľne chránená. Niekto sa za teba modlil. A ja si myslím, naozaj? Za mňa sa niekto modlil? A viete, mala som taký obraz rodičov, ktorí s Bohom a cirkvou nemali veľa spoločné. A súčasne dostávam vo svojom srdci prekrásny obraz. Bol ako živý. Moja babka Mária na sklonku života leží v posteli a už nemôže vstať. A ja pobehujem okolo tejto postele ako 5-6 ročná dievčina a ja vidím, že ona má stále ruženec v ruke. A ja vtedy som si prvýkrát pomyslela, Mária, kto vlastne si? A zatúžila som ju poznať. A ten čas zasvetenia sa jej do otroctva a povedala som jej, Mária, maximálne áno, tebe dôverujem. Ty ma veď, ty ma uč. A to bol moment, keď ona prišla s tak veľa úžasnými milosťami, že som mala pocit, že ich nevládzem príjmať. Prvá milosť, o ktorú sa so mnou podelila, prekrásna a myslím si, že veľmi dôležitá, ona mi vtedy dala svoju otvorenosť na prijatí Božej vôle vo svojom živote. A ja som vtedy povedala, rob si so mnou, čo chceš. A cítila som vo svojom živote ten bod obrátenia, kedy sa všetko zmení o 180 stupňov. A vtedy som povedala Bohu, neviem, ale keď ma vidíš na misiách v Afrike, amen. A ak muž a veľa detí, a ak nejaká rehola, tak mi povedz, aká. Takú milosť som dostala. A druhé ovocie bolo veľmi ťažké, keď som si uvedomila, že som absolútny pokrytec a obieleným hrobom. To bol čas, viete, Marta, neofit, nový člen cirkvi, duchovná obnova, charizmatické spoločenstvo. Ako som to hltala. Chodila som z jednej akcie na druhú. Dvíhala som vysoko ruky, kričiac, Pane Bože, ako ťa milujem. Raz som sa vrátila, zobrala som sväté písmo a čítam. A tam je hymnus na lásku. O čo vlastne sa ty, dievča, modlíš? O charizmy? O dary proroctva? O dary uzdravovať? Máš tu drzosť povedať, že miluješ Boha, ktorého nevidíš, keď ty stále máš nechuť a nenávisť človeku, ktorý je k tebe blízko. Aká nádherná, vznešená teória. A tvoja prax leží a narieka. A to bol ten moment
návratu, kedy som sa začala modliť o lásku. Takú strelnú modlitbu, ktorú som opakovala niekoľkokrát denne. Bože, zober to moje srdce z kameňa a daj mi srdce z mesa. A ja chcem tak milovať človeka, ktorý je blízko. Ľudí, ktorých stretávam v električke, chcem požehnávať. Na ulici a prijať im dobro. A Boh nevie dávať málo. Ak ty mu dáš zelenú, aby vošiel do tvojho života a on vtedy si šúcha ruky a vchádza do tvojho života, všetko je hore nohami, všetko inak, ako si plánovala a ty zrazu hovoríš, a nemohlo byť ani lepšie. A vtedy prichádza túžba lásky viac extrémnej, o ktorej som ani len nesnívala. A to je, drahí moji, veľmi dobré potvrdenie. Ja som vtedy pochopila, že ja nemám svoju lásku. A ak počujem kedykoľvek od druhého človeka, ktorý počúvajúc moju minulosť, o ktorej vám poviem ďalej, mi hovorí, že ty si taká dobrá. To je len klamné zdanie. Je to tak isto, ako keď ľudia žasnú nad mesiacom. Aký krásny spln. A ten mesiac tak krásne svieti. Ale mesiac nesvieti. Tak isto, ako ja nemám svoje dobro. Mesiac odráža svetlo od slnka. A jediná láska, ktorú mám v sebe, je láska odrážajúca sa od Boha. A ja nemám nič svoje. Vtedy som pracovala v ďalšom exkluzívnom butiku. Je to čas, keď sa začínam inak pozerať na svojich klientov. A to absolútne nie je žiadne lichotenie klientom, ktorí majú vysoké konta, lebo toto nie je problém, ale prístup k peniazom. A pozerajúc sa na niektorých klientov, ja vidím, že oni majú dieru v srdci. A tá konkrétna dobrá značka, ktorú si kupujú, je práve pokusom zaceliť túto dieru. Hádžu zlatú kreditku, otvárajú preplnené peňaženky, snažia si kúpiť svoj pocit hodnoty. A ja im vtláčam ten gič a hovorím, áno, to uspokojí vaše srdce. A ja odvtedy viem, že toto nie je absolútne priestor, kde by som mohla vyplniť tú túžbu lásky trochu viac extrémnej. A Boh koná neuveriteľné veci, ak mu to dovolíš. Sme teda opäť späť z filmu Povolaný, ktorý naozaj, aj keď som si to pozrel, je veľmi silný ten film a veľmi, veľmi populárny teraz v Poľsku, lebo to je v podstate relatívne nový film. Svedectvo Marty Přibyly. Erik, povedali sme si, kto je Marta, povedzme si, že prečo sme dali to jej svedectvo, na čo by si chcel upozorniť z tej prvej časti toho svedectva, lebo budú dve časti. Tak mne sa to svedectvo páčilo aj kvôli tomu, že takýchto ľudí ja som stretával počas tých 12 rokov, keď sme pomáhali tým posadnutým ľuďom alebo ľuďom, ktorí mali problémy nejaké duchovné, tak toto bol presne scenár, ktorý zažívali. Presne to, čo zažila aj Marta Přibyla, tak to zažívali aj tí ľudia. Ja hovorím, ja mohol napísať také nejaké šablóny, ako to vyzerá, keď človek žije moci diabla, ako to vyzerá, keď sa obráti, čo sa deje a potom ako to vyzerá, keď vlastne nechá pôsobiť v svojom živote Boha, pretože to sú tie scenáre, sú rovnaké úplne, to vidím častokrát, keď mi začali tí ľudia rozprávať, čo zažili, tak som povedal, buďte ticho, ja to poviem, ako to skončilo a tak to aj bolo, 99,9% prípadov, čiže vlastne toto svedectvo je aj na to, aby ľudia nejakým spôsobom pochopili a poučili sa, že naozaj žiť pre tento svet a žiť pre Boha je obrovský rozdiel. Marta si na začiatku vlastne, respektíve až teraz si uvedomila, ale takto funguje tento svet, Boh nám dal slobodu. My si musíme uvedomiť, že sloboda na obojku neexistuje a práve preto sa ľudia môžu dostávať do tých zlých situácií, hej, pretože to je častokrát otázka, ako to Boh mohol dopustiť. No presne takto dopustil, že dal každému človeku slobodu a ty si vybral slobodne. Neobvinuj Boha, nevyhováraj sa na to vlastne, že ty si niečo vyberieš a potom vykrikuješ, prečo Bože si to dopustil. Lebo presne preto to dopustil, lebo má slobodnú vôľu a môže si vybrať. A v podstate Marta v úvode do svojej svedectva priznáva, že celý život
až do obrátenia sa krmila odpadom tohoto sveta, pretože naozaj pán tohoto sveta, aj v Biblii vieme, kto je pán tohoto sveta, knieža tohoto sveta, nám ponúka rôzne veci. On ešte medzi to vložila tú svoju takú akože taký zážitok, ktorý mal byť tým, takým posunom na tej lepšej ceste, hovorí o prvom svetom príjmaní, ale práve keďže žila v rodine, ktorá nebola praktizujúca, a ktorá vlastne to brala ako nejaký folklor, tak ona to tiež brala ako nejakú modnú záležitosť, kde sa v šatičkách dostala na nejakú akciu a tam niečo zjedla a vôbec netušila, že čo zjedla. Hej. Čiže toto ona teraz objasňuje, aké vlastne akú škodu páchajú tí rodičia vlastným deťom, ak takýmto spôsobom tie deti absolvujú. A ona potom vymenovala, aký ten odpad bol, hej, čo vlastne ten svet ponúkal a hovorí, bol to metál, boli to rúhavé texty, boli to karty, magia, okultizmus, veštice, sex, samozrejme, striedanie partnerov, podpora potratov a podpora eutanázie. Čiže, a potom ešte to dáva, že čo sa týkalo duševného stavu, tak zažívala agresiu a depresiu. To boli dva také stavy, ktoré sa striedali a potom nasledovala samozrejme, ešte to je tiež prievodný znak toho všetkého vždycky, nenávisť k cirkvi ako katolíkom. A v podstate ten pocit, ten záver, ešte tá nenávisť, to bolo už len následok toho, že týmito všetkými vstupnými bránami, ktoré som vymenoval, dala priestor démonom a tí mohli ovládnuť jej duchu. Čiže toto je naozaj taká šablóna, že kto sa pustí do akejkoľvek oblasti, ktorú som povedal, či to bude sex nejaký nezriadený, či to bude podpora potrátov, alebo či to bude nejaká návšteva veštice, zaoberanie sa mágiou, alebo okultizmom, satanizmom, proste týmito vecami okamžite sa otvára brána, diabol vstupuje a prichádzajú aj tieto stavy duševné, aj v podstate ten človek skončí s vyrovnatým spôsobom, lebo diabol na začiatku mu ponúkne moc, peniaze, slávu, ale v konečnom dôsledku vždy na konci si vyberie za to tú daň a ten človek končí v depresii a pokusí sa od sebe vrátiť do zvrátenia rodiny. Takto preste končili tí ľudia. Či to boli dokonca, mal som viac rozhovorov s ľuďmi, ktorí praktizovali práve, oni boli tí liečiteľi, oni boli tí okultisti, oni boli tí guruovia, za ktorými chodili slávni ľudia tohto sveta, politici, športovci, umelci, mali takú klientelu, ktorá vlastne sa prezentuje smotánka v televíziách a presne títo ľudia boli na nich závislí a oni sa tešili aj peniazom, aj sláve a skončili potom v tom lepšom prípade, vždycky ja hovorím, lebo v tom lepšom prípade sa dostanú ku kňazovi a ten kňaz vlastne im pomôže, ich usmerní a oni sa dostanú na tú správnu cestu, ale ak sa dostanú nejakým ďalším guruom, ktorý im povedia, že to majú robiť takto a takto a posúvajú zase len tomu zlému, čiže potom naozaj končia tí ľudia rozpadom rodin a sebevraždami. Dobre, opýtam sa Erik, teda vlastne ako sa ona potom dostala z tej, nazvem to, z tej temnej cesty späť k obráteniu, alebo ako sa obrátila? Ona, jej priateľi, rodina jej priateľa vlastne ju oslovila takým pokojom, boli to veriaci ľudia, katolíci, z ktorých vyžeralo mimoriadny pokoj a oni ju pozvali na svetú omšu. Ona sa smiala samozrejme, aj povedala im niekto predu, že nepočítajú s nejakým obrátením, alebo proste, že ona zrazu sa stane katolíčka z jedného dňa na druhý. A pozvali na svetú omšu, kde bola aj adorácia. A naozaj, ak človek aspoň trošku má tú snahu, tak Boh sa snaží, on bojuje o každú dušu. A naozaj na tej omši začalo eucharistický Ježiš konať. Ona zažila taký pokoj, ktorý jej svet nikdy nedal. Ja poznám tiež tie z tých rozhovorov ten taký pocit, lebo naozaj ľudia, ktorí majú peniaze, majú moc, tak sú tá duša aj nepokojná. Chce vlastne na dobudu ten pokoj a tak presne, ako hovorí svätý Augustín, nespočinie nedostane svoje pokoj duša, kým nespočinie Bohu. Čiže presne tak to je. A ona naozaj zažila ten pokoj s tým, že jej bolo jasné, že všetky tie pôžitky ju nikdy takýmto spôsobom nenaplnili.
a ona vlastne zistila alebo spoznala, že vlastne prichádza ten taký proces obrátenia, nasledovala generálna svätá spomeď, po nej si uvedomila vlastne, akú hodnotu, akú obrovskú hodnotu má duša, jej duša pre Boha, ako o ňu vlastne on bojuje a zápasy. A takisto spoznala pannu Máriu, tam taký veľmi pekný obraz, povedala, že ona si uvedomila, že panna Mária, keď stala pod krížom, na ktorom vysiel jej umučený syn, tak vedel, bol Lotor na pravej strane, Dismas, a ona sa pozrela aj na neho, panna Mária, čiže vlastne tak ona sa stotožnila s tým Dismasom, čiže je bolo jasné, že panna Mária napriek tomu, že ona bola tou lotriňa, to nazvem, tak panna Mária ju má rada a takisto jej chce pomôcť. A ona potom vlastne si uvedomuje prvýkrát, ako keby hovorí, že konečne na to prvé sväté príjmanie prežila tak, ako mala, aj že to vzatie Eucharistie po tom obrátení bolo naozaj ako prvé sväté príjmanie, kde spoznala a uvedomila si, že koho vlastne príjma, že Boh sa jej dal zjesť, takže koná v jej duši. A potom prichádza pre ňu ďalší silný moment, a to je zasvetenie sa podľa Grignona, 33-dňové, to je také silné naozaj zasvetenie Ježišovi skrze pannu Máriu. A toto je vlastne taký liek práve na tie otvorené rány, na tie, vlastne to je pozatváranie tých vstupných brán, hej, to zasvetenie, pretože diabol naozaj bude vždy pracovať, lebo on si uvedomuje, že ten človek sa obracia k Bohu a že on ho stráca. A ako sme mali možnosť potom počuť ďalej v tom je svedectve, tak začala mať práve problémy. A presne toto je ten taký scénar, o ktorom som hovoril ja na začiatku, že to sa stáva vždycky, že človek, ktorý sa obráti, spozná tie rôzne Božie veci, tak diabol, keďže vie, že ho stráca a on bojuje tiež o jeho dušu dokonca, lebo chce dostať do pekla, on nechce, aby sa mohol hľadieť vo väčšnosti na Božiu tvár, tak ona začala mať také demonické útlaky, začala zažívať rôzne také divné veci, z ktorých sa tento svet vysmieva, ale ona pochopila, že je to reálne a že naozaj potrebuje pomoc, navštívila exorcistu a ten exorcista jej prezradil vlastne tiež, čo sa deje častokrát, že Pán Boh naozaj myslí na tie svoje ovečky, na tie svoje duše a že vlastne jej babka, ktorá sa modlívala rúženec, tak ona jej vymodlila to obrátenie ako keby a takisto jej vymodlila, že vlastne panna Mária jej dala spoznať, že je potrebné, aby ona dostala takú milosť prijatia Božej vôle. Čiže to pochopila a pochopila tiež ešte jednu vec, lebo ona sa potom aj dostala do takých charizmatických hnutí rôznych, kde častokrát navštevovala tie akcie, dvíhala ruky a zistila, že vlastne to, čo tam dostáva, že to je falošný obraz toho, čo ona potrebuje, zistila, že nepotrebuje dary jazykov či uzdravovania a iné veci, o ktoré tam ľudia väčšinou prosili, ale zistila, že potrebuje spoznať lásku, tú extrémnu Božiu lásku a spoznala, že potrebuje zmeniť svoje správanie voči ľuďom. A v tom takom závere tej prvej časti prednášky ona hovorí, že keďže pracovala v butiku, kde predávala také ako exkluzívne oblečenie, tak za ňou k nej chodili ľudia, zákazníci, ktorí mali naozaj moc, mali peniaze a vlastne taký svoj nepokoj duše alebo také uznanie, ktoré ich nízke ego ako keby chcelo získať, tak si kompenzovali práve nákupom tých drahých vecí a ona vlastne dostala to poznanie, že naozaj musím povedať pravdu, že takýmto spôsobom sa nikam nedopracujú. A presne to hovorím, som zažíval aj ja, keď mal som veľa známych, ktorí hovorili, robil som celý život na to, ale si kúpim Mercedes. Kúpil som si Ečkový Mercedes s plnou výbavou a zistil som, že som bol za rok 9-krát v servise. Potom som zistil, že chcem kúpiť si loď, tá loď ma neuspokojila, začal som chodiť po horách, robil som ski alpinizmus, vyliezol som na 8000-ovku a zase, keď stal hore, zase nebol naplnený a ja hovorím, si potom budeš chcieť kúpiť raketu, letieť na mesiac a na mesiaci zistíš tiež, že ten pokoj si nezískal a naozaj aj ten známy sa obrátil a zistil, že žiadne hmotné statky na tomto svete mu pokoj nedajú a že to, čo povedal svätý Augustín, je pravda
a keď našiel Boha, tak vlastne. Tak, Erik, ďakujem pekne. Dve veci by som z toho, čo si hovoril. Prvá vec je, to je pre nás všetkých. Častokrát sa v živote stretneme s tým, že známi, blízki alebo kolegovia sa niekedy v istej chvíli na niečo opýtajú, nás ako veriacich, tak nebojme sa toho vydať svedectvo, lebo práve vtedy sme možno my tými poslami toho Boha na obrátenie tých druhých ľudí. Mne sa to stalo častokrát. A v prvej chvíli sa možno človeku zdá, nepoviem to, lebo ten človek nie je veriaci, nikdy sa v živote o tom so mnou nerozprával, ale ako náhle som akoby povedal, vydal svedectvo, len povedal niečo, ja sa na to dívam takto, vieš, ja som veriaci, tak ten rozhovor sa vedel niekde úplne inám. Čiže buďme ochotní byť poslami Boha, to je to jedno, čo si hovoril, že tá rodina jej pomohla. A to druhé naozaj ten Augustinov výrok, že nespokojné naše srdce, keď nespočinie v tebe Bože, to už asi každý z nás, ktorý sme nad 20 rokov, pravdepodobne každý z nás už zažil pri nejakej mete, nejakom dosiahnutom cieli alebo dosiahnutom úspechu, kde sme chceli silou mocou sa dostať, a keď sme sa tam dostali, tak sme si povedali, aha, to je všetko, tak to asi nebude ono. Čiže to sú asi také dve pekné veci, čo si povedal. Erik, ďakujem pekne. Tak tešíme sa na druhú časť, lebo film sme videli, tak doporučujeme aj ostatným. Myslím, že je v polštine s titulkami, alebo ako to je? Tak to dá sa nájsť v polštine s titulkami, čiže dá sa pozrieť na YouTube. Vyvolený sa to volá, no. Vyvolený sa to volá, áno, veľmi pekný príbeh, viacej ľudí tam účinkuje. Čiže... Tak. Tak sa vidíme. Ďakujem pekne. Prajeme požehnaný čas. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.